V rámci Dní Jána Melkoviča sa v mesiaci apríl konajú v Starej Ľubovni rôzne kultúrne podujatia. Jedným z nich je aj celoslovenská súťažná prehliadka v hre na saxofón. Tá sa u nás uskutočnila už po 3. krát. Zazneli veľmi pekne výkony. Tí, čo vyhrali, keď sme mali možnosť počuť na koncerte víťazov, už patria pomaličky do sféry profesionálov, malých profesionálov, ktorí zvládajú hru na nástroji na tej požadovanej úrovni. Aj základná umelecká škola Jána Melkoviča mala v súťaži Želieska v ohni. Mali sme aj my 4 súťažiacich. Mali sme 2 tretie miesta a 1 druhé miesto. O mladé talenty z celého Slovenska nebola ani tentoraz núdza. So saxofónom v rukách sa publiku v koncertnej sále základnej umeleckej školy predstavila aj najmladšia účastníčka. 8-ročná Kristínka sa hre venuje iba niekoľko mesiacov. Sa mi páčil, tak sa dá na ňom hrať. Súťažiaci boli rozdelení do 3 kategórií. Zaujímavosťou v tej poslednej bol práve vysoký počet dievčat. Zo 6 súťažiacich ich bolo až 5. Prvenstvo si napokon odniesla Michaela Strončeková z Giraltoviec. Na pomyselný stupienok víťazov sa v prvej kategórii postavil aj saxofonista, ktorý trénuje každý druhý deň aj niekoľko hodín. Saxofón mu učaroval už pred pár rokmi. Tak asi 2 roky sa venujem a preto som si ho vybral, lebo už mi skončila flauta. Prvé som chodil na flautu a už som si vybral saxofón. Sa mi páčil ten nástroj. Saxofónová súťaž má v našom meste už svoje stabilné postavenie. Usporiadatelia chcú ale stále niečo vylepšovať, inak by tomu nemalo byť ani budúci rok. Novinkou ďalšieho ročníka bude, že už nám sľúbili hudobní skladatelia, že skomponujú priamo povinnú skladbu. Oni máme od pána Harvana a od pána Bodnara, od tých skladateľov sľúbené, že do budúceho ročníka jednu skladbu cez prázdniny urobia a budeme hrať aj našich autorov z východného Slovenska.